tak zaujímavé. Kamera! Ahojte všetci! Hej! Buď opatrný! Ha! Čakal si na mňa? Som pripravený. O môj! No, je čas na výzvu. Môj vysnívaný dom. Andy, prečo to robíš? No, Britney! Dobre, dobre. Pozri, čo mám. Idem teraz namaľovať svoj dom. Áno, dobre, presne tak. Bude to oveľa lepšia verzia ako Britneyna. Dobre. Je to také super. No, už sa mi to páči. Pekné. Britney? Wow. Och, je to také ťažké, ale mám nápad. Urobím niečo veľmi nezvyčajné. Tak dobre. Naplníme tento vedro chutnými pochuťkami. Takto. Teraz budem potrebovať oheň. Roztopíme túto žuvačku. Perfektné. Som hotový. A tá farba je neuveriteľná. Uf, je to také ťažké. Ešte trochu. A malujem svoj dom na ružovo. Wow, neuveriteľné. Čo to je? Ó, Andy, veľmi ma to mrzí. Naozaj? Pokoj, Andy. Radšej sa pozri na môj dom. Je taký super, však? Áno, je to skvelé. Mám nápad. Poďme trochu ozdobiť strechu. Alebo možno nie trochu. Je to neuveriteľné. Myslím, že som na niečo prišiel. Poď sem, kamarát. Čo? Hej, to nie je možné. Andy, vráť mi moju hračku. Poď. To je hrozné. No, myslím, že mám iný nápad. Tiež urobím niečo pekné. Moja strecha bude nezvyčajná. Presne tak. Pozri sa na tie hroty. O môj... Pekné. Áno, super. A teraz nechaj ma premýšľať. Správne! Potrebujem super auto. Nie je to neuveriteľné. Wow, ďalší nápad. Ozdobím svoj dom cool autami. Čo si myslíš? Wow, pekné. Britney, pozri. Si sa zbláznil? Ukážem ti, ako robiť všetko. Tu je moja zásielka. Sem. Som tu. Ups. Ach, moja hlava. A tu je moja objednávka. Stoj! Pripájam to k môjmu domu. Wow, je to tak krásne. Úžasné. Teraz rozkladám mäkký ružový koberec. Môžem tu dokonca tancovať. Hurá! Čo? Wow! Nie, zase ťažké. Pekné. Potrebujem aj rastlinu. Dám ju sem. Vyšlo to tak pekne. Úžasné. A teraz si môžem urobiť pár selfie. Ach, nie. Choď preč. Obmedzená zóna. Naozaj? Viem. Potrebujem disco guľu a motorovú pílu. Rozrežem to na 2 časti.
teraz môžem ozdobiť svoje územie. Wow! No, je čas trochu kresliť. Poďme na to. Už to milujem. Čo? Správne, bingo! Práve tu. Bingo! Hej, doručenie. Poď sem. Čo? Ďakujem. Dobre, s Bohom. Hej, čo robíš? No, to je perfektné. Z týchto fliaš urobím niečo veľmi zaujímavé. Saj! Budem musieť trochu pracovať rukami, ale bude to stáť za to. Pozri sa na túto stoličku. Taká pohodlná. A teraz čas na večeru. Idem pripraviť mäso. Nejaké zápalky. Zapalme to, nech je oheň. Áno. Pekné. Jej. Ups. Andy, to je také smiešne. Ach, takže hovoríš, že je to smiešné? Čo tak placka vo tvojom jednorožcovi? Zničil si môj obraz, Andy. To je všetko. Máš veľký problém. Mladý muž, utekaj. Jej! Musím sa schovať do svojho domu a určite si musím umyť tvár. To je lepšie. No. Viem. Začnime zdobiť. Ako sa ti páči táto podlaha? Teraz budeme mať v mojom dome nejaké umenie. Ach, áno. Dobre, teraz urobím nejaké police. Pripájam ho na stenu. Super. A hračky samozrejme. Mám ich toľko skvelých. Píšte do komentárov. Poznáte tieto postavy? Ja áno. Bingo! Pokračujeme. Jej, ďalšie umelecké dielo. Dobre. Pekné. No, mám tu nejaké kužele. Viete, čo idem robiť? Počkaj chvíľu. Už sme skoro tam. Počkať, myslím, že niečo chýba. Dobre, potrebujem nejaké zaujímavé obrazy. Ozdobím tým svoje steny. Bude to veľká zábava. Napríklad, pozri sa na túto kostru. Ach, áno. Je to perfektné. Čo je to? Myslím, že moje fotky budú tu vyzerať oveľa lepšie. To je všetko. Hej, vôbec nepotrebujem tvoje obrázky. Všetky ich vyhodím. Toto je oveľa lepšie. Rovno do koša. No, musím sa nalíčiť. Také krásne. No, musím začať zdobiť svoj dom. Pozri sa na túto krásnu podlahu. Pripomína mi krásnu zelenú trávu. No, presne to je. Teraz máme nejaké police a moje doplnky a obľúbené hračky. Čo tak záves?
Je to také ružové a krásne. A mašla samozrejme. Počkaj. Pozri sa na to. Ozdobím túto stenu mojimi úžasnými Barbie. Pozri, aké sú nádherné. Áno, wow. Úplne to zbožňujem. Poďme urobiť niečo iné. Toto bude skvelý stôl, tada. Naozaj sa mi to páči. A určite potrebujeme niečo navrch. Áno, ideme na to. A čo tak lahodné cukríky? Samozrejme, sú rúžové. To je moja obľúbená farba. A teraz je čas na trochu umenia. Wow, neuveriteľné. Zavesím to na stenu. Pekné. Skúsiš nejaké cukríky? Ó, áno, poď sem. Úžasné. Hej, kamarát, potrebujem skvelú hudbu. Poďme na to. Ó, áno, bráček. Hej, čo sa tu deje? Andy! Čo sa deje? Ukážem ti teraz. Tak, hotovo. Brittany, poď sem! Za radosťou. Poďme to tu rozprúdiť. Hej, čo? Počkaj, najprv fotka. Wow, áno. Ďalší?